Ako od profesionála sa od vás očakáva veľa. Rýchla práca, spoľahlivosť, kompetencia, plné nasadenie. Modré elektrické náradie od firmy Bosch je vyvíjané presne na tieto požiadavky a ponúka vám ešte viac, pretože v tomto systéme sa všetko k sebe hodí. Už vo Hviezdnych vojnách používali laser a značka Bosch ho pretavila do svojho meracieho prístroja. Práve teraz sa máte možnosť presvedčiť o tom, ako meria. Je to DLE 50. Úložné systémy v našej firme zastupuje značka Stanley. Ak by ste potrebovali niečo organizovať v rámci svojho náradia, myslím si, že toto je tá správna voľba. Práve sa pozeráte na širokú škálu ponorných píl, ktoré sú dostupné na našom trhu. Rozlišujú sa v kvalite a v cene a je už iba na vás, pre ktorú sa rozhodnete. Ak potrebujete v domácnosti niečo odkrútiť, tak tu sú dvaja výborní pomocníci. Jeden je Zangenschlüssel alebo tzv. Kliešťokľúč a druhý Cobra od značky Knipex. Medzi popredných svetových výrobcov elektrického ručného náradia patrí aj svetová značka Makita. Makita ponúka akumulátorové náradie a elektrické ručné náradie. Niekto zavára a niekto zvára. No a práve tí chodievajú do našej predajne nakupovať produkty značky Kuttreiber. Dolmar je celosvetovo jedným z vedúcich výrobcov motorového náradia. Vyvíja, produkuje a distribuje vysokokvalitné náradie so spaľovacími motormi. Tu sa pozeráte na jeden z produktov. Je ním motorová píla. Predstavujem vám kapovací systém, ktorý si hovorí KSS 300. Jedinečnosťou je to, že má na lište uhlomer a v podstate sa jedná o ponornú pílu. Širokú škálu príslušenstva patria aj vrtáky. Tu je napríklad SDS Max vrták, takisto vrtáky, ktoré sú SDS Plus so štvordrážkovou stopkou a taktiež vrtáky, ktoré majú valcovú stopku. Na našej predajni ponúkame starú dobrú českú klasiku, ktorou je značka Narex. Značka Fischer ponúka širokú škálu kotviacich prvkov. Medzi ne patrí klasická aj prievleková montáž a samozrejme chemické malty. Na našej predajni sa môžete stretnúť aj so značkou Proxon. Táto ponúka dva segmenty náradia, jeden je Mikromont a druhý Industrial. Pre všetkých tých, ktorí potrebujú rekonštruovať kúpeľňu a vymeniť starý obklad za nový, značka Cedima ponúka širokú škálu diamantových rezných kotúčov. Ponúkame široký sortiment skrutkovačov od renomovaného výrobcu značky Viha. Okrem predaja a servisu ponúkame v Hiboxe služby požičovne. Tu si môžete náradie požičať pre vašu stavbu a rekonštrukciu. Ak chcete nakúpiť Makitu, Dolmar alebo inú značku skvelú, nakupujte v Hiboxe u Boschelu.